To je ale krabíc. 20 rokov života to robí veľa krabíc. Aj tak, tu sa udialo veľa vecí, čo? No teda, hej. Keby ste ni mohli hovoriť. To by boli pikantné reči. Oh, yeah. Ovládaj sa, hovoríš o mne a o Luize. A čo si, ja nehovorím o vás, ja hovorím o mojich spomienkach. Počkaj, ty v mojej spálni. No a? Veď som ti to hovoril. No to teda nie. A veď ten veľký vianočný žúr, čo tu bol pred 7 či 8 rokmi. Ty si mi nehovoril. S Klárou, Andrejnou kamoškou, s tou baletkou. Veď som ti to? Veď najprv vo dverách a potom na posteli. Na mojej posteli. No, bol to divoký žúr. Ako? No, už sme skoro hotoví. Spomínaš, čo? Ako sa to volá? To. Kto? Kto? No však tá baba z vianočnej party. Klára. Áno. Majko, ale ja som si myslel, že som ti to hovoril. Až si to je nejaké iné epizódky. Nemyslím. Ešte šťastie, že sa sťahujeme.